Aj výzdož. No, takže tuto máme včielky na 2, 4, 6, 7 ramikoch, odloženec do 7. mesiaca. Malúčka matka. Pozrieme objem zásob. Veľa. Mi fučí na opačnú stranu, takže tomu celky necítia. Zásoby. Čo tie včely jedli cez tú zimu? Budeme pozrieť ďalšie zásoby. Tam ešte nemáme plod. Je to krásne vidieť. Tam sú vačka naložené, takže je to super, matka kladie. Ale sú pichlavé tie včielky, ako dávajú cepy. Stále tu je ten palček. Hrozné. Plné dno. Čo s tým spravíte, to budete mať? Vyberieme žihadlá. Ale viete, ako mi to je jedno strašne. Ako? Áno. Tu máme znova. Máme kolečko plodu. Je to vidieť. Takže včielky spokojní. Je to výhoda týchto vrcholov. Keď sú henty vrcholové, henty zadáky, to je taká robota s tým, všetko to musíš povyťahovať. Preto som to nehal dať. Dáme si roztočiť. Majte sa. A hádam. Máme vybavené.